Zdraví vás Rytmus, a.k.a. Black Diamond Prince, a.k.a. Smilik. Určite si pamätáte súťaž, ktorá tu bola minulý rok, kde ste mi posielali klipy. A na základe toho je tu opäť ďalšia súťaž s vašimi novými videami a bude to iné v tom, že vlastne budete robiť pre mňa oficiálny klip, ktorý pôjde oficiálne do všetkých hudobných staníc. Videoklip bude na skladbu Musíš mať nádej. Je to skladba z môjho albumu Král. A chcel by som od vás kľudne, aby ste si zahrali mňa, čiže chcem tam vidieť moje synchrony. A vo videoklipe si budem všímať hlavne pointu, atmosféru, farby, charizmu a celý ten prejav. Takže je to všetko na vás a ja som veľmi zvedavý. Dôležitá vec, na ktorú nechcem zabudnúť. Tento rok nebudú žiadne animované klipy. Tento rok chcem vidieť vás, vás, iba vás. O čom je skladba Musíš mať nádej? Každý má cieľ, každý má sen. On nepríde za tebou, ty musíš si ísť preň. Máš na to, dám ruku na to. Je to iba v hlave, tieto veci dávno viem. Pozri sa okolo seba a začni snívať. Je to jednoduché, iba začni vnímať. Na správnom mieste, pravý čas. Nič není nemožné, je to tak. Ako povedal Mohamed Ali, nemožné není. Tvoje sny sa nikdy nenaplňa, keď prestaneš veriť. Nádej mám, na tom zakladám. Nechcem nikoho pomôcť, všetko chcem dosiahnuť sám. Že máš na to, ideš do toho a teším sa na vás.